Dobrý deň, moje meno je Gabika Kohuláková a som manažer provízneho predaja pre slovenský trh a dnes sme sa tu stretli na našom webinári ohľadom rezervačného systému Resabi. Prejdeme si základnou rezerváciou na 2-3 izby, ukážem vám všetky možnosti, prejdeme si, aké nám náš rezervačný systém ponúka možnosti a funkcie. Takisto vám ukážem, ako pokračujeme v rezervácii so stavovou kvótou, prejdeme si doplnkové služby, C-Places, poistenie. A ak budete mať nejaké otázky, kľudne môžete položiť otázky do chatu a ja rada zodpoviem. Dúfam teda, že ma všetci vidíte, počujete a ja teda prejdem na školenie. Srdečne vás tu vítam, ja si aj vypnem kameru, aby som vás nerušila svojim vizuálom. Prejdime do Resabička. Vždy, keď vojdete do Resabička, ja začnem úplne od začiatku. Všimla som si v prezenčnej listine, že ste aj partneri obchodní, a teda moji kolegovia, ktorí robíte s rezervačným systémom na dennej báze. Mám tam aj nováčikov, takže prejdem určite od úplného začiatku. Poďme si povedať, aby sme začali aj pre tých, ktorí začínajú práve s nami spoluprácu. Keď vojdem do Resabička, vyzerá to takto. Ak sa vám v niektorých chvíľach budem zdať veľmi pomalá, tak to je len z dôvodu toho, aby ste to dobre videli a aby sa vám to dobre preklapalo, aby to stíhalo systémovo vám to nahrávať a aj ukazovať v jednom. Tak ja sa posnažím byť aj pomalšia trošičku, tak mi to odpuste dopredu. Vždy, keď vojdete do rezervačného systému, rezervačný systém vyzerá takto. Je pre mňa dôležité, a teda pre nás všetkých, keďže my pracujeme v eurách, aby ste si to prepli do eur a do slovenského jazyka. Samozrejme, ak si to necháte v češtine, je to stále úplne v poriadku. Českému jazyku všetci rozumieme, tam sa na týmto hlbšie zaoberať nemusíme, ale ja vám to teraz ukážem teda v slovenčine a v eurách. Keď si to tu vyberiem, tu si to musím vždy potvrdiť a kliknúť na vybrať. Čo je pre mňa dôležité, tento krok musíte urobiť vždy. Aby sa vám v systéme pracovalo dobre, vždy odporúčam, nebojte sa ho, proste si to popreklikávajte. Všetko vysvetlím, čo znamená. Práve vám ukazujem, ako sa v ňom jednoducho môžete preklikávať. Vy vždy vojdete do kompletnej ponuky. V dovolenke, a teda tu vás primárne budem učiť pracovať v tejto sekcii. V dovolenke máte klasické zájazdy, spojenie leteckej prepravy, transportu, ubytovania a stravovacích služieb. V prehliadku máme ako preloženú do slovenčiny ako prehliadku, ale v tejto sekcii nájdete primárne poznávačky. Poznávačky robíme všetkými dopravnými prostriedkami. To znamená, keď tu nájdete piktogram autobus, ide autobusom, keď nájdete vláčik, ideme na poznávačku vláčikom, alebo lietadielkom. Rada by som vám upriamila pozornosť. Ešte pri poznávačkách to urobím hneď na začiatku. Vždy, keď nájdete takéto zelené plusko so zelenou fajočkou, znamená, že minimálna kapacita na daný poznávací zájazd bola naplnená. To znamená, je 100%, že táto poznávačka sa konať bude. Informácia pre vás, vyskladňujeme v podstate skoro všetky poznávačky. Poznávačky sa nám veľmi dobre predávajú, takže sa vôbec ani nebojte predávať poznávacie zájazdy. Potom v tejto sekcii 2 v 1, ja si k tomu ešte nájdem neskôr čas. Vysvetlím vám, máme tu taký špeciálny produkt, keď máme na našich čartroch spojené týždeň poznávačky a týždeň pobytu. A je to takýto konkrétny produkt vytvorený pre nás na našich čartrových letoch. Je to aj s odletom z Bratislavy a Košíc, aj Popradu, takže vám to určite ukážem. V lyžovačkách nájdete naše lyžovačky. Takisto napríklad tureckú lyžovačku, ktorú robíme na našich letoch. Je to náš produkt vytváraný, ale máme tu aj zazmluvnené hotely vlastnou dopravou alebo napojenie na leteckú dopravu. V plavbách nájdete plavby. Plavby robíme klasickým spôsobom, že dokážete si kúpiť samostatnú plavbu alebo dynamickým spôsobom. Len v rýchlosti k dynamickému spôsobu cestovania plavieb poviem, že my zabezpečujeme let napríklad z Prahy do Barcelony, transfer do prístavu. Máte zaplatenú tú plavbu, ktorú ste si vybrali v danej kajute s danými službami a potom zabezpečujeme transfer na letisko a vrátane máte aj letenku a príletové miesto tam, kde ste začali. V kompletnej ponuke nájdete úplne všetko, čo máme v ponuke a v samostatných letenkách viete predať aj klasickú letenku na našich čartrových letoch. To znamená, že napríklad viete predať aj Albánsko, všetko, čo tu vidíte z Brna, zo všetkých našich odletových letisk, kde my operujeme našim čartrom. Čiže vždy, keď vojdem a prepnem si SK a eura a som v kompletnej ponuke a chcem predať klasický zájazd,
zájazd, prepnem sa do dovolenky. Táto vyhľadávacia lísta je trošku iná, ako je v kompletnej ponuke, pretože nám tu pribudlo štandardné, je to typ ubytovania a teda môžete si tu zvoliť hviezdičky a máme tu aj stravu. Poďme teda si vyhľadať klasický zájazd a ja vás naučím robiť aj ponuky v tomto našom rezervačnom systéme. Tí, čo pracujete v Cesise, viem, že robíte ponuky cez Cesis. Tí, čo pracujete s Profitúrom, a keďže Profitúr nás nepreklápa, môžete robiť tieto ponuky, alebo ak nepracujete ani s jednou z týchto spoločností, viete si vytvárať ponuky priamo v našom rezervačnom systéme. Poďme si povedať, že by sme si chceli rezervovať zájazd, povedzme na niekedy na august a povedzme, že náš klient môže odletieť najskôr 3. alebo 10. a priletieť najneskôr 30. Tu sa zastavím a to je veľmi dôležitá vec pre vás všetkých. Ak mám guličku naľavo, to znamená, že mi hľadá systém aj okolité termíny v danom časovom rozpätí. To znamená, že mi môže nájsť aj odlet 5. s príletom 12., prípadne odlet 30. s príletom 6. septembra. Pre mňa dôležitá informácia pre vás je, že ak ju mám naľavo, pamätám si to, že mi hľadá aj okolité dostupné termíny a zorazuje podľa ceny. Ak si guličku prepnem napravo, to znamená, že som si zafixovala dátum. Môj klient môže odletieť najskôr 10. a najskôr priletieť 30. Pamätám si to, ak si chcem zafixovať dátum alebo nájsť konkrétny termín, tak si to urobím takýmto spôsobom, ak hľadám týždňovku presne na tento termín. Ja si teraz nechám takéto väčšie rozpätie, aby som vám ukázala tie možnosti, aké systém ponúka. Tu kliknem na vyberte si. Destináciu si viem zvoliť v tejto časti alebo v tejto časti, nechám na každého z vás, komu sa bude lepšie, ako sa bude mu lepšie pracovať. Môžete si tam písať názvy krajín, keď neurobíte chybu ako ja práve, a napríklad si môžete tu zvoliť Zanzibar. Ja vyberiem Albánsko, máme tam dobre zazmluvnené kapacity a tu máme osoby, k tomu sa ešte dostanem, tu viete pridávať viacej osôb a izieb, ale v tejto chvíli si urobíme ponuku pre jednu izbu pre 2 dospelých. Dĺžku pobytu si tu viete voliť od 7 dní, môžete si tu zvoliť čokoľvek vy vyhľadávate. Ja vám odporúčam, ak hľadáte klasickú 7-dňový zájazd, to znamená 8 dní, 7 nocí, tu si to prepnite na 8. Nebude vám to hľadať napríklad 6 dní, 5 nocí. Tuto potvrdím, dopravu si môžeme dať letecký, tento krok môžem aj preskočiť, pretože tu keď si dám Bratislava letisko, tak mi samozrejme hľadá len leteckú dopravu z Bratislavy letisko. Katalógový kód vás veľmi nezaujíma, stravu si môžeme dať all inclusive alebo raňajky, v tomto prípade, čo nám to ponúkne, a ja tu zvolím napríklad od 4 hviezdičiek. Čo sa týka tejto výberovej poslednej líšty, tu si môžete zvoliť doplnkové kritériá vyhľadávania. To znamená, či chcete, aby v danom hoteli sme mali aktivity naše, alebo či chceme hľadať hotely s detským klubom Čedok. Čedok je detský klub, je to náš klub, naši animátori, ktorí sa vašim deťom a teda deťom vašich klientom venujú na dennej báze, majú pre nich pripravený program. V tejto časti si viete nájsť aj iné výberové kritéria. Môžete si napríklad nájsť priamo na pláži. Ak by ste vyhľadávali ponuky dynamické a potrebovali by ste s priamou dopravou z Viedne napríklad niekam, tak si tu môžete odkliknúť ponuky s priamou dopravou. V tejto chvíli ja žiaden filter nepoužijem, ale budete vedieť, že ho tu môžete nájsť. A v tejto chvíli podľa tohto výberového kritéria sa vám zobrazujú hotely. Vysvetlím, čo znamenajú tieto srdiečka. Srdiečka, ak si nejaký hotel obľúbite, alebo ho radi predávate, alebo máte na ňo od vašich klientov dobrú spätnú väzbu, viete si tu pridať srdiečko. A zároveň, ak by ste sa náhodou rozhodli ho aj odobrať, znamená to, že si to, ako vám to tu píše, pridávate do obľúbených, alebo aj odoberáte z obľúbených a obľúbené hotely sa vám potom zobrazujú ako prvé a potom ideme samozrejme od najlacnejšieho po najdrahšie. Zobrazia sa vám vždy prvé 3 hotely. Je to veľmi dobré aj preto, že keď hľadáte konkrétne pre svojho klienta na daný týždeň zájazd, tak hneď vám to ukáže, či ten vami obľúbený hotel, ktorý radi predávate a ponúkate svojim klientom, je v danom termíne dostupný. Vysvetlím ešte k hodnoteniu. Hodnotenie je naše. Je to hodnotenie našich klientov, našich spoločností,
spoločných klientov, vrátených z destinácie a keď sa vlastne oni absolvovali zájazd, tak potom hodnotili naše služby, tento daný hotel a celý produkt ako taký. U nás je maximálna hodnota 6, 5,2 zo 6 je ako keby ste tam mali 9,4 zo 10, hej. U nás je maximálne 6, 5,2 a pamätám si, že to sú naši klienti, ktorí sa vrátili a reálne v tom hoteli boli. Recenzie nie sú zo žiadnej webovej stránke preklapané na našu, sú to vyslovene naše recenzie, naše hodnotenia. No, poďme si povedať, ako viem v týchto výberových oknách pracovať. Ako vidíte, ja sa takto preklikávam. Ja to mám rada takto cez bielú časť. Samozrejme, viete kliknúť na názov alebo obrázok hotela a otvorí vám to nové okno. A tu máte informácie o hoteli, máte tu základné informácie o polohe, o pláži, všetko to tu viete preklikať, popozerať si, čo je v cene, aké sú recenzie hotela a všetko sa vám to tu zobrazí. Keď si chcete zobraziť danú ponuku, môžete to urobiť aj cez toto oko. Keď si na to priložíte myšku, ono vám to aj ukáže, že je to prezentácia ponuky a vlastne sa vám zobrazí to, čo som vám ukázala pred chvíľkou. Týchto možností je v tomto programe veľa. Ak si nie ste niečím istí, tak sa stále naučte, že len keď priložíte myšku a nekliknete, tak sa vám tam stále zobrazí, čo to znamená. Napríklad dvojlôžková izba, all inclusive, Bratislava letisko. No a teraz poďme si urobiť základnú ponuku a potom aj základnú rezerváciu. Mám klienta, mám navolaný termín a poďme si povedať. Ak mám pre ňo, môžem si cez sedačku overiť počet dostupných miest. Viem mu povedať cez toto čierne ičko, ak si na ňo kliknem, letový poriadok. To znamená, aká batožina v cene je, kým sa letí, ako sa letí, kedy sa letí, aký dlhý let tam je. Nájdete tam všetky potrebné informácie pre vás a tu nájdete rozpis ceny. A keďže sme si povedali, že ideme robiť ponuku pre klienta, používam toto čierne plusko. Ponuku viem vždy robiť iba na jednu izbu. To znamená, ak vám budú chcieť odcestovať 2 rodiny, robíte samostatne ponuku pre jednu rodinu na jednu izbu a pre druhú rodinu na druhú izbu. Tuto vidíte ešte dôležitá informácia. Ak kliknem na sedačku pod BTS, pod názvom letiska, skratkou letiska vidím počet dostupných leteniek. V tomto prípade je to 9+, izieb je tam takisto 9+. Ak nájdem slovo 9 bez plusky, je to posledných 9 a všetko menej znamená, že je posledných 9 a menej. Poďme si pozrieť napríklad túto FAFA Premium. Tu mám posledné 3 izby na daný termín, dám plusko. Takto budem pokračovať až do 10. Táto ponuka sa vám urobí až pre 10 hotelov. Ja vám to v rýchlosti ukážem. Tu si dám hore šípku. A teraz veľmi dôležitá vec. Môžem si dať vyčistiť, uložiť košík, to nechcem, ale dám si pripraviť ponuku. Je to tu červený. Teraz vás to znova bude chcieť prihlásiť ako mňa. Nič sa nebojte, len proste si tam vypíšete svoje prihlasovacie údaje. A čiže možno som urobila niekde chybu. Skúsim ešte raz. Dobre, a som tu správne. Takže, takto vyzerá váš košík, teda vaša ponuka pre klienta. Viete to samozrejme zoradiť aj od najlacnejšieho po najdrahšie, keď to takto chytíte a popreklápate, alebo sa rozhodnete, že FAFA Premium mu dáte ako prvý, pretože toto mu chcete ponúknuť. A teraz pokračujete tým spôsobom, že si dáte stiahnuť PDF-ko. Ja to odporúčam takto, môžete rovno ponuku poslať aj rovno e-mailom, ale za mňa kľudne si stiahnite PDF-ko, otvoríte si PDF-ko, nájdete si tú celú ponuku pre klienta. Tu vám bude napísané, kde si majú zarezervovať ponuku, tu bude názov vašej agentúry, vaše telefónne číslo, váš e-mail a toto prídete, dáte do prílohy e-mailu, nájdú vám tu klienti všetko, nájdú tu hodnotenie, nájdú tu základné informácie o hoteli, o cene. Toto dáte do mailu s textom. Toľko ku ponuke. Hej, čiže pamätajte si, katalóg ponúk cez čierne plusko, keď si vyhľadám. Ja som si to všetko x-kom zavrela, vrátila som sa do základnej obrazovky. Tu nadám vyčistiť. Ja preskočím krok znovu vytvárania a vyhľadávania ponuky a teda pôjdem, klient sa mi vráti a teda sa mi klient rozhodol, že chce FAFA Premium.
Hej, v termíne od 20. do 27.8. želá si tento hotel, on si ho vybral a vy mu teda idete urobiť rezerváciu. Vy sa vrátite do rezervačného systému, ak ste mu tú ponuku poslali, opäť dáte tieto všetky vyhľadávacie kritéria, opäť sa vám to takto zobrazí a teda pokračujeme rezervovať. Rezervujem cez červenú šípku a ešte predtým, ako pôjdem rezervovať, by som vám ukázala jednu informáciu, že pri izbe máte typy izieb. Máte DRS, dvojložková s bočným výhľadom na more a dvojložková izba. Hej, rozdiel je tam v cene, tak toto aj zistíte. Keď napríklad by sme tieto izby mali poslednú jednu, alebo by už nebola, tak budú v ponuke tieto a naopak. Takže poďme si povedať, klient sa rozhodol pre klasickú dvojložkovú izbu v tomto termíne. Cez červenú šípku dám rezervovať, hej, cez túto červenú šípku klikám rezervovať a hodí ma to do rezervačného systému. Čo je pre mňa teraz dôležité, je, aby ste sa tohto nebali. Keď vojdete do rezervačného systému, chcem, aby ste si proste sa toho nebali, preklikali. Ak budete volať na podporu predaja a niečo vám nebude jasné, alebo budete potrebovať nejakú podporu, používajte tieto piktogramy, oni vás budú navigovať a nebojte sa tohto takto preklikať. Hej, čiže vrátim sa do rezervačky, ako vyzerá. Poďme si povedať základné veci. Vždy, keď kliknem na červenú šípku, vyzerá to takto. To znamená, chce to od nás nejaké informácie o zákazníkovi a ďalej sa dostanem. Hore vám píše OP. OP je rezervácia, ktorú vám potom ukážem, kde vám príbudne číslo rezervačky, keď to dokončím a dokedy vám tá rezervácia bude platiť. No, keď idem vypísať klienta, poďme si definovať. Existuje pojem platca a potom účastník. My ideme vyplniť v tejto časti najprv zákazníka platcu zájazdu. Ak už klient s nami cestoval, pretože viem, že mám tu províznych partnerov, ktorí predávajú naše zájazdy a ak vám tento klient a s danou rodinou cestoval napríklad minulý rok, tak len použijete číslo rezervácie z minulého roka a vypíšu sa vám automaticky všetky údaje. Ak však s vami necestoval alebo ste novovzniknutá agentúra a nás predávate, kliknete tu na používanie dočasných údajov. Zobrazia sa vám údaje platiteľa a v tomto okne je potrebné vyplniť údaje klienta, ktorý bude plácať zájazdu. Čiže poďme si povedať. Prepnem si najprv na pani. Som Kohuláková Gabriela. Narodila som sa. Pamätajte si, najprv ideme rok, mesiac a deň. Ja si samozrejme vymyslím, narodila som sa 1985 10. mesiaci a 25.10.1985. Tu vypíšem svoj telefónne číslo, tu vypíšem svoj e-mail a ja si tam dám pracovný. Na to. Dobre, a tu vypíšem telefónne číslo 15212777. A vypíšem údaje o bydlisku trvalom a kliknem na uložiť. Hej, keď mám všetky tieto údaje vypísané, kliknem na uložiť a vám vybehne aj táto hláška. Pred uložením je nutné prepočítať. Čiže vpravo dole dám prepočítať. To je to, čo potrebujete urobiť, aby vám vždy uložilo dáta, ktoré vložíte. Ak platiteľ, to znamená ja v tomto prípade, som aj zákazníkom, ktorý cestujem a som aj účastníkom teda zájazdu, odkliknem tu na zákazník je účastníkom, opýta sa ma, že či chcem nahradiť existujúceho účastníka, áno, týmto platiteľom, čiže ja ako platiteľ sa stanem účastník číslo 1, dám uložiť a vpravo dole dám prepočítať. A teda už len vypisujem druhú osobu. Cez paličku upravím a idem. Cestuje so mnou pán Kohulák, Gabriel a tento sa konkrétne narodil 1986, povedzme 5. mesiac a 16.5. Takto. Kliknem na uložiť a prepočítať. V tejto chvíli vám to tu aj vyhodí, rezervácia bola úspešne prepočítaná, hej, zeleným hláška. V tejto chvíli mám vyplnených klientov, účastníkov zájazdu. Tuto
nevyplňujem nič, ale čo je pre mňa dôležité je, aby ste vedeli, kde je možnosť sittingu a teda ak chcete klientom zabezpečiť, aby sedeli spolu, vybrať im nejaké napríklad exitové miesta, prvé miesta, ak vám cestuje rodina spolu, veľmi odporúčam, používajte tohto seat manažera, uvidíte aj vy pri odletoch, čím bližšie bude k odletu, tým viac miest bude vypredaných a ak vám aj klienti prídu neskôr na letisko, práve týmto krokom im zabezpečíte to, aby oni sedeli spolu alebo pri okne a už akékoľvek požiadavky budú na vás mať. Tieto znaky, a toto viac aj vlastne vidíte, len si to prejdete, je tu, že viac miesta na nohy v týchto miestach, potom tieto sú klasické sittingy, tu máme exitové miesta s viac miestom pre nohy a tu máme koniec lietadielka. Ono vám to rovno systém navrhuje tie najlepšie miesta, tak poďme si to tu vybrať. Kohulakovej vyberiem toto miesto a Kohulakovej vyberiem toto miesto. Naspäť sa ma to rovno opýta, či si želám rovnaké sedadla aj na spiatočný let. Dám áno a dám uložiť. Počkám a vpravo dole dám prepočítať. Hej, čiže v sekcii tmavo-modré lietadielko vyberám rezerváciu miest na odlet seat manažera. Naozaj odporúčam, uvidíte to aj sami, čím viacej budete pracovať s tým seat manažerom, že vždy pred tým odletom tam uvidíte stále menej a menej voľných miest pred odletom. No a tuto teda máme cesta tam a cesta späť. Hej, stále čítam, čo som predal. Rezervácia míst na odlet, rezervácia míst na návrat. Sú to exitové miesta, prvé miesto v lietadle, najlepšie miesto v lietadle a máme tam 40 € osoba let. Hej, no. Čiže to sme boli v tejto časti. V tejto časti ubytovania nemením nič. Je tu len klasické ubytovanie, kde idú klienti, v akej izbe sú ubytovaní. Ja vám potom ukážem ten rozdiel, ako to bude vyzerať pri 2 izbách naraz, pri 3 izbách naraz. To vám celé ukážem. A ešte jednu vec, čo pre vás, na čo by som rada upriamila pozornosť, je priania zákazníkov. Ak máte rezervácie, ktoré chcú byť napríklad spolu, alebo potrebujete pre Fafa Premium, aby mali baby cot please, to znamená detskú postielku, alebo čokoľvek z tohto, čo tu nájdete, ale čo budete určite viacerí využívať je close to reservation number. Je to prianie, nie je to niečo, čo my vám vieme garantovať. Toto prianie klienta odchádza priamo do ubytovania a ak je u ubytovania možné, tak vám proste túto poznámku tomuto prianiu vyhovejú. Čiže tu napíšem klientové tú druhú číslo rezervačky, nepíšte to do poznámok. Poznámky sú pre nás. Poznámky neodchádzajú do hotela, píšte prianie klientov do ubytovania, do domčeku, do priania zákazníkov. Tuto potvrdím zelenou fajočkou a dám prepočítať. Toto nevyužijete skoro nikdy, takže vás na to nebudem ani zaučať. Ďalšie ubytovanie vy nebudete nikdy, predpokladám, že je vysoká pravdepodobnosť, že nebudete pridávať ďalšie ubytovania klientom a ak to budete potrebovať, budete kontaktovať podporu predaja. A poďme teda k poisteniu. Pridať poistenie. Vysvetlím vám základné pojmy a budem sa tohto tu držať pri tomto konkrétnom zájazde. Vždy si pamätajte, ak máte Travel.sk, _Európa, _Svet a nič navyše, sú to len liečebné výlohy v danej krajine. Nemajú pripoistené storno, je to poistenie, ktoré kryje liečebné výlohy v danej krajine. To znamená, ak klientovi sa niečo v krajine stane, je poistený, má zabezpečené liečebné výlohy a samozrejme repatriáciu pozostatkov a všetky tieto veci v danej krajine. Druhé, je to produkt vytvorený priamo pre slovenský trh a aj od názvu to budete vedieť, je to ERV Travel Plus SK, Európa, v tomto prípade, áno, zahrňa storno do výšky 1400 na osobu. Ak tu uvidíte zahrňa storno do výšky 1400 na osobu, pre mňa je to dôležité, aby ste to vedeli, že to môžete predať len pre klientov, ktorí majú zájazd do 1400 na osobu. Nerobíme priemer, ak idú s dieťaťom. Ten najdrahší človek, ak stojí 1401, musíte predať spôsobom, ktorý vám ukážem v druhom alebo treťom kroku. V tomto kroku predávate proste buď toto poistenie, a pridávate ho týmto pluskom. Ak pridávate Travel Plus SK, to znamená, v tomto máte liečebné výlohy a poistené storno do 1400. Stačí kliknúť tu na plusko.
rovno mi to pridalo, ako vidíte, keď máte tú kôš, rovno to máte pridané, dáme prepočítať. Poďme teda ďalej, doplnkové služby. V doplnkových službách samozrejme v cene zájazdu máte transfer, predali sme už teda rezervácie, zabezpečili sme im rezervácie miest na odlet, rezervácie miest na návrat. Čo viete predať a čo vám odporúčam, vždy si pozrite doplnkové služby. Či už viete predať nejaké jedlo na palube, ale čo je pre mňa dôležité, viete im predať parkovanie na letisku, či už pri letisku Bratislava. Pozrite si parkovanie Brno, pozrite si parkovanie Ostrava a všade, kde je táto služba dostupná, máme veľmi výhodné ceny. Naozaj si to pozrite a pokračuje to takýmto spôsobom, že vy cez toto plusko tmavo-modré pridáte túto službu a dáme ju prepočítať. A ešte by som sa k doplnkovým službám rada vrátila. Vždy si pozrite aj veľmi skvelú službu, rezerváciu individuálneho transfera. Pri transfere čítate len letisko-hotel alebo z hotela na letisko. To znamená, letisko-hotel je to po prílete a po odlete, pred odletom z krajiny, že vás z hotela na letisko odvezú. Pozrite si to, v každej krajine je cena individuálneho transferu iná, minimálne v Zanzibare to určite odporúčam a pokračuje sa rovnakým spôsobom, že ak sa rozhodnem pre transfer, tak dám tu na to plusko a vpravo dole prepočítať. V tejto chvíli, počkáme si, kým nám to prepočíta. V tejto chvíli mám všetko urobené z mojej strany hotovo. To znamená, kto to predáva, hej, toto je názov mojej skúšobnej agentúry presne na tieto školenia, kto s nami testuje, kam cestujú, letový poriadok sa dozviete aj tu na. Tu sa dozviete, v akom ubytovaní, aký hotel predávate, kontrolujte si to. Ak chcete pridať nejaké prianie klientov, nerobím to v poznámkach, robím to tu na. Tu sa predáva poistenie, tu sa predávajú doplnkové služby a keď som v tomto kroku, kliknem na uložiť. A teraz, v tejto chvíli mám vytvorenú rezerváciu, ktorá má pridelené číslo. Vidím, dokedy platí. To znamená, platí mi 3 pracovné dni do 10:57. Do 10:57 vám OP, vždy si pamätajte, OP rezervácia. Drží miesta v lietadle, drží vám hotelovú kapacitu. A toto všetko je vlastne zvyčajne 3 pracovné dni. Cez tlačiarničku si kliknete na Travel dokument a v tejto chvíli sa vám stiahne zmluva o zájazde. Tu máte potvrdenie o uzavrení zmluvy, máte tu číslo zmluvy, máte tu, kedy sme ju uzavreli, máte tu, kto je organizátor, vy ako autorizovaný predajca a je tu zákazník. Tu je rozpis všetkého, čo si klienti objednali. Samozrejme, ukážem aj jednoduchú rezerváciu, keď tam nebudete mať sitting a nebudete mať tam predané letisko. Tu máte rozpis platieb. Rozpis platieb znamená, koľko je záloha. Zálohu ako provízny partner podľa zmluvy o spolupráci môžete prijať na svoj účet, pretože vy preberáte zodpovednosť za potvrdenie dostavu OK. Druhú a tretiu platbu môžu klienti platiť kľudne na náš účet. Aj prvú platbu môžu platiť na náš účet, my sa tomu nebránime, ak by ste si vedomi toho, že to potvrdzujete dostavu OK. Klient vám zmluvu nepotvrdzuje, je tu napísané zákazník uhradením prvej platby podľa vyššie uvedeného rozpisu potvrdzuje, že údaje účastníkov a rozsah objednaných služieb je správny a úplný. Máme to právnicky ošetrené, preto sa u nás zmluva nepotvrdzuje, nepodpisuje. Potvrdením zmluvy u nás je prvá platba, ktorá prebehne na váš alebo náš účet. Poďme si zavrieť túto zmluvu. Klientovi ste ju vytlačili, dali, klient sa vrátil, že vám teda zaplatil a chcete tú zmluvu potvrdiť alebo sa k tej zmluve nejakým spôsobom vrátiť. Nájdete ju tu nahore v zozname rezervácií, keď na to kliknete, nájdete si tú danú rezervačku. Samozrejme, keď ich budeme mať viac, tak ich proste tu nájdeme. Ja vám teraz ukážem, čo s ňou vieme robiť. Pri tomto poslednom, pri týchto 3 bodkách akcie viem to zobraziť alebo rovno upraviť. Ja vám ukážem, ako to dám zobraziť, alebo keď kliknete na kód rezervácie, toto sa stane. Je pre mňa potrebné, aby ste vpravo dole dali prejsť na úpravu a klient vám napríklad povie, že si rozmyslel a teda ten individuálny transfer si neželá pred potvrdením zmluvy. Dám to odstrániť. Áno, viem, že mi to prepočíta cenu. Túto službu mi odstráni a dám späť.
A teraz znova dám prejsť na úpravu. Môžem mu ešte, teda nie, že môžem, musím mu ešte vytlačiť tú zmluvu a teda tu máme rozpis platby. Ak vám klient zaplatí a idete potvrdiť rezervačku do stavu OK, aby ste mali záväzne potvrdenú rezerváciu, v časti, keď sme si dali prejsť na úpravu, vedľa OPčka sa vám zobrazí taká malá šípka doprava, do dola, kliknem na ňu a kliknem na OK potvrdené. Tu vám vyskočí veľké okno, pozor, opýta sa vás to. Naozaj chcete potvrdiť rezerváciu? A naozaj potvrdím a mám záväzne predaný zájazd. To znamená, mám stav OK, mám číslo rezervácie, klientovi potvrdený zájazd. Nájdem to v zozname rezervácií. Vždy všetko, čo máte v stave OK, je záväzne predaný zájazd. Ja si len poznačím číslo rezervačky. Dobre, 138, 18338. Dobre, v tejto chvíli v tejto sekcii, ak pribudnú peniažky na náš účet, tu sa vám to bude zmenšovať, táto suma, a budete tu vidieť už len, čo ostáva zaplatiť. No, v stave OK sa do rezervácie, ak by ste niečo potrebovali opraviť, upraviť, kontaktujete našu podporu predaja. Toto je taký základ, to je taký najväčší základ a teraz by som vám rada ukázala, ako urobíme 2 izby naraz alebo 3 izby naraz a vysvetlím vám ešte ďalšie veci. Takže poďme si povedať. Ja fungujem cez to vyčistiť vždy, keď vojdem cez šedok logo, vrátim ma to na pôvodnú stránku a teda idem objednať 2 izby naraz. Z kompletnej ponuky sa prepínam do dovolenky a idem objednať 2 alebo 3 izby naraz. Kliknem si na návrat, odchod, návrat do, prepnem sa na august a opäť si zvolím, môžeme si zvoliť, dáme si teraz Turecko, dáme si odkiaľ z Bratislavy a dáme si osoby a izby. Osoby a izby. Tu si kliknem na izby, sa počítajú 2 a tu viem objednať až 3 izby. Ukážem vám 3 izby. Ak by sme chceli izbu odobrať, odoberieme ju tu ale chcem v tej chvíli, vám ukážem to najkomplikovanejšie, ukážem vám 3 izby, ale rovnakým spôsobom fungujú aj 2 izby. Keďže si dám tu 3 izby, dám si dospelých, tu si môžem dať deti, dám si tu vek 6 rokov. Takto. A potvrdím, vyberte si. Dĺžku pobytu si zvolím 7-dňový zájazd, 8 až 9 dní, odkiaľ z Bratislavy, dáme si all inclusive a dáme si od 4 hviezdičiek. Poďme na túto izbu, napríklad na tento hotel Boulevard. Keď objednávam 2 až 3 izby naraz, prepínam sa tu v týchto izbách. Mám tu vysivené túto časť na rezervačku a na ponuku, čiže ako som povedala, ponuku vieme robiť samostatne na každú izbu samostatne. Ak potrebujem mať 2 alebo 3 izby na jednej zmluve, robím to týmto spôsobom. Cez sedačku si overím počet voľných dostupných miest, letový čas cez to ičko a rozpis ceny. Rozpis ceny vidím tu na 786 dospelý, 330 dieťa. Častokrát máme akciu, že cena dieťaťa 1-2 je v cene letenky, to znamená zdarma, že v hoteli sa za ňu neplatí. Ak potrebujem objednať 3 izby naraz, mám to tu na týmto spôsobom, cez sedačku. Prvú izbu mám odkiaľ z Bratislavy, pridávam cez toto zelené plusko, vedľa kódu izby. Mám vyberte miestnosť číslo 2, dám znova z Bratislavy, skontrolujem si dátum, aby mi sedel a opäť znova plusko zelené. Vyberte miestnosť 3 opäť z Bratislavy a opäť zeleným pluskom. Hej, tu mi pribudli izby, ak by som chcela nejakú izbu odobrať a zmeniť, ak by som mala iné možnosti, tak to môžem týmto, že kliknem na zelené mínusko. Teraz dám to zelené plusko a teraz si skontrolujem pred rezerváciou. 3-krát rovnaký termín, rovnaké odletové miesto a červenou šípkou idem do rezervácie. Pokračujem rovnakým spôsobom ako v predošlej rezervácii a to znamená, že pokračujem vyplnením platiteľa. Tak, uložiť, prepočítať.
V účastníkoch vidím, kliknem zákazník je účastníkom, dám uložiť, prepočítať. A teraz druhého cez paličku dokážem vyplniť. Vyplním tu pána. Vyplním mu dátum narodenia. Takto. A vyplním ďalšie osoby, pani. A dám uložiť, vypíšem všetky osoby a dole dám prepočítať. V ďalšom kroku môžem predať seat manažerovi. Tu nás zobrazí sa mi lietadielko. Dokážem im zabezpečiť, aby všetci sedeli vedľa seba. V tejto sekcii, to je to, čo som vám hovorila v ubytovaní, vidíte, že účastník číslo 1, 2, 3 bývajú v izbe číslo 1, v druhej je 4., 5. účastník a 6., 7. Čiže tie čísielka, ktoré máte pri týchto účastníkoch, potom vy pekne vidíte v ubytovaní, ako sú oni ubytovaní. V poistení a teraz poďme. Ak máme poistenie nad 1400 na osobu, to znamená, ak máme cenu zájazdu nad 1400 na osobu, prípadne, ak chceme predať poistenie s vyšším krytím storna, pretože tu je spolúčasť 20%, v prípade hospitalizácie, úmrtia alebo rozsiahleho poškodenia majetku je 0%, ale vieme predať aj poistenie s vyšším krytím bez teda spoluúčasti, pridávam cez to plusko, prepočítať, predám len liečebné výlohy a ponúkne mi tu možnosť pri poistení storna štandard a storna komfort. Komfort je 4,3% zo zájazdu, tam je to bez spoluúčasti, pridám pluskom, prepočítať. Tak. A takto postupujem aj pri poistení nad 1400 eur. V doplnkových službách môžem predať parkovanie na letisku, individuálny transfer, ako vidíte, tu máte už individuálny transfer na jedno auto 167 eur. Dám prepočítať. A dám uložiť. Takto mám hotovú rezervačku, opäť mám OP, mám číslo OPčka, mám dokedy mi platí rezervácia, zväčša je to 3 pracovné dni, cez tlačiarničku kliknem na travel dokument, stiahnem si zmluvu, klienti naskenujú QR kód, môžu posielať platbu. Hej, takto vyzerá zmluva, dúfam, že to všetci pekne vidíte. No, takto vyzerá zmluva, potvrdím, prejdem na úpravu rovno v tejto časti. Z OPčka na OK potvrdené, alebo v zozname rezervácií si nájdem to OPčko, zobrazím displejom, prejsť na úpravu, z OP na OK potvrdené, alebo ak si teda klienti neželajú, môžem kliknúť aj na zrušiť rezerváciu. Zrušiť rezerváciu viem, iba keď tu mám v stave OP. Ako náhle potvrdím do OK, je to záväzne potvrdené. Ja v tejto chvíli vám ukážem, ako OPčko zrušiť, zruším na potvrdenie, viete to robiť iba v OPčku, potvrdím. Výborne. Čiže máme, ešte v rýchlosti ukážem ešte raz, ako len nech sa nám zruší rezervácia. Klasickú rezerváciu sme si urobili, ukázali sme si, ako viete predať seating pri tej klasickej rezervácii. Pri kvóte. Kvóta nám slúži na predaj posledných izieb, exponovaných termínov posledných leteniek. Ja to skúsim vám ukázať, či mi to teraz ukáže. Ako kvótu skúsim od tadiaľ. Dobre, čiže tento termín máme vypredaný, skúsime tento ešte. Dobre, a dáme si BTS. Dobre, tak ukážem na Malte vám kvótu, pretože to je dynamický produkt a dynamický produkt nám vždy dáva do kvóty, pretože dynamický produkt u nás znamená spojenie leteckej prepravy leteckými spoločnosťami na pravidelných linkách, ako je Ryanair, spojenie nášho ubytovania a transferu. Ak kliknem v tomto prípade na červenú šípku, čo ukážem?
Toto si vždy pamätajte, ako urobiť rezerváciu. Môžete dokončiť OK. Ak kliknete na dokončiť OK, ste záväzne rezervovali zájazd, už len na prvú musíte vypísať správne údaje. Ak kliknem na kvótu, kliknem na tú kvótu, teraz ma to upozorní, pozor, zadajte správne údaje platiteľa a účastníkov. Áno, rozumiem, OK. Je to pretože my priamo, keď vy potvrdíte túto kvotu do OK, objednávame letenky v leteckej spoločnosti a preto tieto údaje musia byť vypísané správne. Kvóta sa správa rovnako ako OPčko. Tým pádom musím vypísať údaje, aby som vám to ukázala, však to poďme urobiť. Dáte urodzená pasažéra. Tak, uložiť. Tak, a ešte vyplníme toto. Pán Kohulák Gabriel. 1992, 5. mesiac, 16. deň. Tak, uložiť, prepočítať. Dobre, čiže teraz vy už vidíte, keď vám to vyhadzuje červené hlášky, je to niečo, čo máte nejakú chybu, čiže potrebujete sa dopracovať k tomuto. Ja vám len ukážem, ako to vyzerá. A teraz dám uložiť. Kvóta sa správa rovnako ako klasická rezervácia, ale pozor, nedrží vám rezerváciu a ani leteniek, stretnete sa s ňou pri posledných termínoch, pri exponovaných termínoch, pri posledných izbách, pri last minute termínoch a takisto pri dynamických balíčkoch. Pozor, nekliknúť do dokončiť OK, pokiaľ nechcete, lebo to slúži na priamy predaj. Priamy predaj, kliknem dokončiť OK, vypisujem na prvú potrebné údaje, ako vidíte presne takto, alebo potom si kliknete do kvóty, vypíšete a dáte prejsť na úpravu a tú kvótu pri tej kvóte postupujete rovnako do OKčka potvrdené. Kvóta slúži na predpísanie údajov na 24 hodín, to znamená, že do zajtra tú kvótu tam uvidíte v zozname rezervácií. Správa sa rovnako, vidíte číslo rezervačky, ja vám to dám zobraziť a dám prejsť na úpravu a zruším túto kvótu, nie je to rezervácia, nedrží vám to miesta. Pri tejto kvóte, dobre, nejde mi zrušiť túto kvótu a kvóta vám zmizne sama. Hej, po 24 hodinách vy už tam proste neuvidíte. Je to pre mňa dôležité, aby ste to vedeli, že vám to nerezervuje miesto. Preto vždy, keď máte last minute termín, posledné voľné izby a máte tam tú kvótu, robte si 2 izby na jednu zmluvu. Týmto spôsobom, ako sme si ukázali. Ešte v rýchlosti to ukážem. Ako urobíte 2 izby na jednu zmluvu, 3 izby na jednu zmluvu. Overím si dostupnosť miest. Pridám zeleným pluskom izbu číslo 1, dám si znovu z Bratislavy od 4. do 11.6. opäť zeleným pluskom. Mám rovnaký termín, mám rovnaké odletové letisko, môžem červenou šipkou rezervovať. Hej, pre mňa najdôležitejšie, aby ste toto vedeli, ako objednať 2 izby naraz, prípadne 3 izby naraz, ako sa správať pri kvote, čo znamená dynamický balíček, čiže toto by sme mali. Chcela by som vám ešte ukázať zájazd nad 1400 € a zároveň predaj biznis triedy, čiže si dáme Dominikánsku republiku, dáme si z Prahy. Máme na Neose máme zájazdy, pôjdeme do ktorého, nad 1400, môžeme ísť tým. Máme, ako vidíte, máme už aj predaj zimy 26-27 exotiky teda, no a pri tých Neosoch máme dostupnosť aj triedy letu. Pri triedách letu si poďme povedať, cez toto C-čko, ktoré sa mi aktuálne nedá kliknúť. Ak ho budete mať zelené, tak vám ukáže, koľko je dostupných biznisových miest a Economy Plus. Economy Plus má od základného Economy väčší priestor na nohy. Bizniska má, a to si prejdeme, ako to urobíme, čiže poďme na tú rezerváciu, máme 1948 na osobu. Kliknem červenou šipkou rezervovať. A som v OPčku, to znamená, že si ho v kľude vypisujem, použijem dočasné údaje, rovno si tu môžem aj odkliknúť, že som zákazník, použijem svoj e-mail, dám uložiť a prepočítať, vypíšem druhú osobu, dám pán test,
dátum narodenia môže ostať, uložiť a prepočítať. A teda poďme letenky. A ako predám biznis? Poďme si povedať economy, prepnem economy, vidím, že mám 9 plus economy, vidím, že mám economy plus 9 plus a mám biznisky. Opakujem, bizniska má široké a čiastočne polohovateľné sedadla. Má welcome drink, má vstup do letiskového salóniku na letisku a rozšírený catering a iné oproti Economy Plus a Economy. Economy Plus sa od Economy odlišuje väčším priestorom na nohy a individuálnym servisom a výhody biznisky som vám spomenula. Ak sa rozhodnem pre týchto klientov pridať biznis, robím to tu v definícii trasy, nekliknem na zelené lietadielko, ale na biznis. Dáva mi to rovno pre 2 osoby, dám prepočítať a poďme si povedať, ako viem predať poistenie, ak mám osobu nad 1400. Najdôležitejšie pre mňa, nemôžem predať tento produkt, pretože by bol človek podpoistený, musím predať Travel.sk Svet, to znamená liečebné výlohy, prepočítať a predávam storno zájazdu a tu sa rozhodnem, či im ponúknem 3,2 so 20% spolúčasťou, 0% spolúčasť je pri hospitalizácii, úmrtí a rozsiahlom poškodení majetku, alebo napríklad keď sú záplavy, až 4,3% sú 0% spolúčasti napríklad aj pri strate zamestnania, pri súdnych sporoch, 10% spolúčasť je tam iba pri PNK, všetko ostatné je 0%. Takže sa rozhodnem, čo im predám, dám prepočítať a vidím, že som to pridala cez to, že keď som v poistení potom, takto pekne vidím, že mám prepredaný Travel Svet, pretože tu mám kôž a mám pri poistení Storna. Takisto môžeme predať Go Parking v Prahe, môžeme sa rozhodnúť, že kde ho predáme, čiže poďme na to. Predám tento krytý, prepočítať. Môžem predať aj letiskový salónik, pridať a poďme na to, dám uložiť a mám číslo rezervačky. Hej, mám opečko, opäť pokračujem travel dokumentom, tu je zmluva o zájazde, otvorím klientovi, klient zaplatí zálohu, všetko. V tejto chvíli máme 10% zo zájazdu, záloha je potom až v 7. mesiaci 26 a doplatok pred odletom. Takže ak sa rozhodnem tento zájazd predať, klient sa mi vráti a našli sme ho, tak ho v zozname rezervácií nájdem, už ako tu môžete vidieť, je tu tá kvóta, potom tu máme to opečko, a to opečko môžem rozbaliť aj takto, že na ňo kliknem, vpravo dole, vždy si pamätajte, dáte prejsť na úpravu. Ak sa klient niečo rozhodne odobrať cez kôž, mu to odoberete, ak sa rozhodne niečo pridať, pridáte mu a potom z opečka potvrdíte na oka potvrdené. Ono sa vás to opýta, či chcete naozaj záväzne potvrdiť rezerváciu. Áno, dáme si potvrdiť. A vidím, že mám rezerváciu s číslom. Aké mám číslo rezervácie? A že to mám v stave OK záväzne predané. Hej, tu sa dozviem letový čas, ak bude nahodený, akým letíme. Ako sme si povedali, pod letenkou viem predať biznisku. Čiže prešli sme si poistenie nad 1400, vieme, ako predáme poistenie do 1400, vieme urobiť základnú rezervačku, vieme urobiť seating, vieme, ako sa správame pri kvote, prešli sme si aj doplnkové služby, ako parkovanie na letisku, individuálny transfer, prípadne jedlo na palube. To všetko už by ste mali z tohto vedieť. A čo by som si ešte predtým, ako vám ukážem Sea Places, tak vám by som veľmi rada ukázala niečo z produktu. A poďme teda. Dovolenke sme si povedali, že nájdeme všetko, čo lietame, či už na dynamickom produkte, na dynamických balíčkoch, alebo na našich čártroch. Nájdem to všetko v dovolenke zároveň v kompletnej ponuke. Tých destinácií a tých možností máte naozaj veľa. V tejto chvíli, keď nemáme tam žiadne ponuky, žiadne kritériá, tak máte 3408 ponúk. Naozaj je u nás čoho vyberať, keď si aj pozriete zoznam krajín, kam všade dokážeme lietať a kam všade vlastne my aj lietame, tak naozaj tá ponuka je obrovská a široká.
V prehliadke nájdem všetky poznávačky. Ak by som chcel konkrétne z Bratislavy, kliknem na Bratislavu, pozriem sa, aké poznávačky z Bratislavy viem predať. Takisto upriamím pozornosť, či už na túto poznávačku minimálna kapacita naplnená. Pozerám, že tam ešte ostanú pravdepodobne nejaké miesta. Takže na ceste po Tajsku takisto viete predať čokoľvek, čo tu uvidíte s odletom z Bratislavy. Môžem sa nám pozrieť, či máme niečo z Košíc. Myslím si, že na našich čartroch bude presne tak. Máte tu z Košíc nahodenú poznávačku do Švajčiarska a napríklad máte Orient Express do Turecka, je to na našich čartrových letoch, predpokladám. Takže poďme na to, poďme z Bratislavy pozrieť. Pri poznávačke, ak ju chcete dať ponuky alebo si pozrieť, čo v tej poznávačke je cez to oko, ako som vám ukázala, alebo cez názov, tu si nájdete komplet ponuku, komplet program zájazdu. Naozaj sa snažíme pri tých poznávačkách mať všetko vypísané. Snažíme sa, aby ste všetky informácie, ktoré potrebujete, tu našli. To znamená, že tu nájdete, čo cena zahrňa, čo cena nezahrňa, takisto aké doplnkové služby tam sú. Toto je len čisto poznávačka, aké možnosti tu máme. Odporúčam, pozrite si tie plavby po Nile s pobytom pri mori. Všetko tu tam nájdete, naozaj máme veľmi krásne a predávané poznávačky. Poďme na 2 v 1. Toto je pre mňa veľmi zaujímavý produkt, kde vám to dám opäť z Bratislavy. Je to spojenie týždeň poznávačka, týždeň pobytový zájazd a ja vám to ukážem napríklad na tejto divokej Afrike. A to znamená, že oni sú od 22.3. do 29.3. na poznávačke s týmto všetkým, hej, že pôjdu, kompletný program si proste tu pozriete a potom sú týždeň v hoteli. To znamená, majú v cene letenku na Zanzibar, transfer, alebo teda si ich rovno vyzdvihne sprevádzajúci danej poznávačky, transfer na hotel, z hotela na letisko a letenku domov. A to všetko na osobu. Hej, vrátim sa k tomuto. Tuto viete zmeniť parameter prehliadky, to znamená, ak sú iné dostupné termíny, tak to tu nájdete. Zmente parameter prehliadky. Alebo viete ešte zmeniť hotel. Pri názve hotela máte, že zmeniť hotel a viete im tu napríklad vybrať Royal Bahari Zanzibar napríklad. Hej, cena sa trošku zmení, záleží od hotela, aký vyberieme. Môžeme si pozrieť v Tunisku poznávačku na september, zmením parameter prehliadky, pozriem sa, kedy sú ešte iné dostupné termíny. Skúsim tento potvrdiť a zmením hotel za Royal Garden. A teda 5 hviezdičkovom hoteli, all inclusive, poznávačka za 1710 na osobu. Toto je 2 v 1. Lyžovačky vám bližšie predstavovať nemusím, funguje to rovnako, on si dáme vyčistilo, lyžovačky nemáme z Bratislavy. A ešte plavby. Plavby vám ukážem napríklad z Bratislavy, tam niečo máme. Tak máme plavbu po Zanzibare a môžeme si pozrieť, kade sa budete plaviť. Takže môžeme si pozrieť, čo máme z Prahy a môžeme si pozrieť toto konkrétne. Ak máte v názve s českým delegátom, znamená to, že tento produkt, táto plavba je absolvovaná s našim delegátom, českým delegátom. To znamená, že to máme presne, máte prílet do krajiny a na tej lodi absolvuje s vami český hovoriaci náš delegát tú plavbu. Každý jeden deň má vybratý on výlet, z ktorého sa zúčastní, ak by vaši klienti mali jazykovú bariéru a báli sa. V kompletnej ponuke nájdete všetko, v samostatných letenkách nájdete takisto. Viete predať letenku napríklad z Malolky do Prahy a naopak. Čokoľvek si tu nájdete, máte z toho províziu a postupujete s rezervačným systémom rovnako. Čo som vám sľúbila je, že sa dneska ešte pozrieme na Sea Places, a teda predaj výletov, ak predáte zájazdy a agentskú zónu. V agentskej zóne upriamujem pozornosť, kliknite si tu na agentskú zónu, opäť vás to prinúti prihlásiť sa. Prihlasujete sa svojimi prihlásovačkami na vašu agentúru. Prihlásiť.
A v agentskej zóne vždy nájdete všetko. Či už sú tu dôležité dokumenty, či je tu newsletter, postupy návody, všeobecné akčné podmienky, webináre, takisto v týchto webinároch bude uložený aj tento webinár, študijné cesty, konferencie, aké máme vypísané a všetko toto. Ak teraz kliknem na čedok, vrátim sa späť a čo by som vám ešte chcela ukázať je See Places. See Places. Kliknem na ňo a teda poďme si ukázať See Places. Zo See Places viete predať výlety k zájazdom pre vašich klientov. Ako určite viete, napríklad nám pribudla Keňa na exotiku a zimu 26-27 a to znamená, že vy im viete predať napríklad safari. Z predaju výletov máte 5% a teraz vám ukážem, ako to funguje. Je to veľmi jednoduché. Musíte, ale vždy pamätajte na to, ak chcete mať províziu z predaju výletov, potrebujete byť v Čedoku, prihlásený pod vašou agentúrou a cez Čedok sa prepnúť na See Places tam hore, ako to máte. A ako vidíte, tu nahore som ja prihlásená a takto to má vyzerať. Ja vám dám tam Zanzibar. A dáme, že v tomto čase tam bude môj klient a dám hľadať. Dám si tu, že môže s nimi rozprávať česky a možno aj slovensky tam nebude, takže povedzme, že z prievodcu chceme českého. Dám uložiť a hľadať. A teraz poďme si povedať, že ho chceme poslať do Národného parku s plávaním ako jednačkami. Teraz. Jazyk z prievodcu mám vybratý, termín mu tu môžem zvoliť, kedy sa to koná, povedzme, že klient si sa rozhodne ísť 12. Máte tu dvoch dospelých, máte tu, kde ho chcete vyzdvihnúť, ja tu mám odkliknuté Bahari Zanzibar, ale môžeme dať tento hotel, Blue Bay Beach Resort. A teraz mám dvoch dospelých, viem pridať samozrejme aj dieťa, prípadne. A teraz pridám do košíka, prejdem do košíka, dám rezervovať a teraz vypisujem údaje klienta, platiteľa a jeho účastníka. Tu vypíšem jeho meno, ja to potrebujem takto urobiť, pretože to rovno odíde do spoločnosti See Places, takže a dám pokračovať. No a teraz, v tejto chvíli príde na e-mail vášho klienta informácia o tom, že má predrezervované. Je to proste stav, kedy máte nejakú vytvorenú rezerváciu. Ak vám ju klient zaplatí, my o tom budeme vedieť, on keď zaplatí tento daný výlet, viete mu takto urobiť viacero výletov a ktorý on zaplatí, tak jemu príde záväzné potvrdenie do e-mailu. On si tam klikne, že áno, chcem, aby ste ma kontaktovali e-mailom, SMS-kou, teda mobilom, ale tento celý výlet ide už za klientom, čiže to znamená, jemu príde, ak dáte jeho e-mail, toto je naozaj kľudne, dávajte jeho e-mail, jemu tam príde táto informácia s touto rezerváciou a on, ak sa rozhodne, že tento výlet chce absolvovať v danej krajine, tak on ho zaplatí. Ak ho zaplatí, mu to príde oficiálne potvrdenie. Poprvé, naši delegáti o nich vedia, ak ste predávali teda zájazd cez nás, cez Čedok, tak delegáti o ňom vedia, že tento zájazd si kúpil, pretože my patríme pod tento holding, s ktorým všetci proste spolupracujeme od Itaka Polsko. A teda, my o klientovi vieme, že si tento zájazd kúpil. Častokrát sú to aj naši delegáti, alebo naši sprievodcovia, ktorí sprievodcujú. No a vám potom raz ročne urobíme výpis
výletov, ktoré boli cez vašu agentúru predané a raz ročne vám pošleme potom, deje sa to v januári, vám potom pošleme. Môžete si to priebežne cez mňa preveriť, aké výlety evidujeme cez vašu agentúru predané a potom vám raz ročne pošleme výpis, aby ste si poslali faktúru na tieto výlety. Viete predávať výlety, aj keď ste predali zájazd cez inú cestovnú kanceláriu. To znamená, kdekoľvek sa rozhodnete predať, takisto mu viete urobiť viacej ponúk. To znamená, že keď si tu dáme Albánsko, vždy si prosím vás, ale iba pamätajte Albánsko takto. Dáme, že sú tam niekedy v júli. A dáme hľadať. A vždy si pamätajte, vždy to potrebujete mať takto prekliknuté. Hej, cez nás, cez Cedok. Lebo ak si dáte cedok, seaplaces.com, tak proste my nebudeme, ak si to nájdete na tej webovej stránke, tak my proste nebudeme vedieť, že to išlo cez vás. Čiže vždy sa prihlásiť cez Resaby. Cez Resaby sa prekliknú do Seaplaces a viete mu ponúknuť rôzne a vidíte, že viete, ak náhodou niekto z nich rozpráva anglicky, budeme mať viacej výletov, ale viete mu ponúknuť rôzne výlety. Vy vypíšete všetky jeho údaje, ak on zaplatí a teda sa rozhodne na ten výlet ísť, ten výlet ide priamo za klientom a potom spätne dostanete 5% províziu. Hej, čiže dám hľadať a teraz niečo nájdem, napríklad sa rozhodnem predať toto raftingové dobrodružstvo, vyberem hotel, dajme tomu, že sú v Amelia Mare alebo v AMR. Ak by ste mali nejaký problém, existuje e-mailová adresa klasická info@seaplaces.com. Ak by ste mali problém alebo zabudnete túto adresu, zavoláte mi, ja vám ju nadiktujem. Ak budete potrebovať pridať hotel, tak cez túto adresu nahlásite hotel, v ktorom sú vaši klienti, oni vám to pridajú a potom dodatočne predáte, ak zapracujú vašu požiadavku. Tu im vyberiete, že kedy by mohli ísť na ten daný výlet, tak im dáme 21.6. a pridám do košíka. Hej, správne, musíme pridať ešte aj dátumy. Ak to čokoľvek od vás pýta, hej, tak proste len to tam vyplňte. Dáme august a tu dáme, že február a tu dáme, že 1997 a tu dáme 1990 napríklad uložiť. Hej, a dám do košíka. S čímkoľvek sa stretnete, proste sa toho nebojte, len to tam vypíšte, aby ste to mali cez svoju agentúru. A teraz dám rezervovať a pokračujem klasicky. Hej, tu vypíšem takto, dobre, pokračovať. A klientovi príde na e-mail s týmto číslom rezervácie, informácia o platbe a on si teda môže ten výlet zaplatiť. Ja si myslím, že som prešla všetko, čo som vám chcela dnes ukázať. Ja skúsim prejsť s chatom a dúfam, že aké otázky ste mi napísali. Takže poďme. Myslím si, mám tam otázku na poistenie storna a ako ju pridám. Myslím, že som ju odpísala. Ak ste ešte prítomní, tak mi napíšte len prosím vás, či je to pre mňa veľmi dôležité, či viete, ako predať poistenie. Ja sa k tomu môžem vrátiť, len by som vás nerada ešte zamestnávala ďalej, lebo som to ukázala, len mi dajte teda spätnú väzbu, či to poistenie je jasné. Dobre, ja sa ešte pokúsim vám niečo ukázať k tomu poisteniu a pôjdeme cez webovú stránku Cedok.sk. Dúfam, že to vidíte, ale ja myslím, že áno. Keď prídete na webovú stránku www.cedok.sk, dáte si ďalšie, dáte si cestovné poistenie, zrolujete sa dole a aj tu už máte, čo zahrňa a čo nezahrňa to storno, ale odporúčam, máte úplne dole pod týmto mobilom, že kompletnú ponuku a poistné podmienky nájdete tu. Kliknete na to tu a dáte si cestovné poistenie pre zájazdy platné od 14.1. Kliknem si na to a zobrazí sa mi dokument, ktorý si môžem stiahnuť, uložiť do počítača alebo vytlačiť a tu vlastne máte vyčíslené storno a kedy, aká spoluúčasť toho daného storna je a čo majú vlastne oni poistené. Čo je pre vás najdôležitejšie sú podľa mňa liečebné náklady, takisto prevoz,
repatriácia, hej, lebo niekedy sú naozaj nízke náklady na repatriáciu. V tejto chvíli to máte krásne kryté do 400 000, hej. Čiže si pamätajte, ČGSK, ďalšie cestovné poistenie tu a nájdete si tam túto kartu, ktorá je pre vás dôležitá. Dobre, dobrý deň, prosím, ERV Travel Plus, Torno, tam je v cene poistenie. Áno, do 1400, ten balíček, tak ako som povedala, so Stornom štandard, tuto máte uvedené. Liečebné výlohy, zmena úrazové, všetko to tu nájdete, hej, či majú batožinu, či nemajú, tu máte Európa, svet a všetko to tu nájdete v tejto, takže výlet musí vždy odporúčam vám, výlet si vždy platí klient sám. Hej, vypíšte tam, teraz k C-Places som preskočila, pretože už zodpovedám na vaše otázky. Klient, vyslovene ten výlet si dajte za klientom, nech ide to na e-mail klienta, nech to ide na jeho e-mail, nech tam je jeho telefónne číslo. Viete, v tej krajine oni môžu preložiť termín stretnutia, alebo deň konania, alebo im ponúknú nejaký iný zájazd, čokoľvek, nech to už ide priamo za klientom. Samozrejme, či to zaplatíte, že vám klient dá v hotovosti a vy to za ňo prevedete na účet, hej, že vám prepošle ten e-mail platenia, to ma nezaujíma, ale fakt primárne si dajte na tom záležať, aby tí delegáti mali tie e-maily a to C-Places malo e-mail a kontakt priamo na klienta, je to veľmi dôležité. Kedy najneskôr je, prosím, predať takýto výlet? Ja si myslím, že skúste to predať najmenej 7 dní pred odletom, ale myslím si, že sa dá aj menej, ale asi skúsme takých 7 dní sa držať. Prezentácia sa nahráva. Ďakujem za spätnú väzbu, že ste pochopili, ako predať poistenie. A ešte mám tu otázku, že či je možné OP predĺžovať. Nie, OPčka nie je možné predĺžovať. Máme to ako smernici, že už nie je najnovšie možné predĺžovať OPčka. Nie je možné, vždy, keď sa prihlásite do Resabička, je pre mňa potrebné, aby ste si prepli Eura a SK. Áno, samozrejme, bude záznam k dispozícii. Ak pošlete viacej klientom viac zájazdov, oni sa môžu vybrať. Nie je to záväzná rezervácia, je to predrezervácia, je to stav rezervácie. On keď zaplatí, tak sa to stáva záväznou rezerváciou pri tom C-Places. Odporúčam vám všetkým, keď skončí ten systém a budete mať niekedy trošku viacej času, ja viem, že všetci máte teraz veľa klientov. Skúste vojsť do toho nášho rezervačného systému, pozrite si to, ten predaj poistenia, pozrite si jednu izbu, 2 izby, 3 izby, doplnkové služby, sitting, business. Toto sa nahráva, bude to nahodené, ja preto ani nechcem vás už dlhšie zdržiavať. A C-Places nájdete tu nahore, hej, vedľa agentskej zóny, v C-Places proste. Tu nájdete C-Places. Ešte jedna základná informácia na vyúčtovanie provízií. To vy síce u mňa nevidíte, ale účtovníctvo, provízne faktúry. Tu si dáte trojku, vašu agentúru, vám to vybehne iba vaša. Dáte si lupu, alebo si dáte len lupu raz mesačne. Tu nájdete vždy prvého za predchádzajúci mesiac. Stiahnete si do tmavo-modrého štvorčika. Tu bude taký tmavo-modrý štvorček, CSV súbor a tam si nájdete vypočítanú v Exceli províziu. Za mňa je to všetko. Ja si pustím kameru. Za mňa je to všetko. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem za to, že ste ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa dneska prihlásili, že ste si našli na to čas. Ja vám želám, aby sa vám v našom systéme robilo čo najlepšie, preto toto je cieľom tohto môjho školenia. Aby ste sa v našom rezervačnom systéme cítili pohodlní, aby sa vám v ňom robilo dobre. Ide o veľmi intuitívny program, kvalitný, fakt si tu viete veľa vecí predať, viete si tu veľa vecí vyklikať, nájsť informácie, máte podporu predaja, ak máte nejaký problém, alebo dojde k nejakej zmene. Naozaj podpora predaja vám vyčísli, či potrebujete zmeniť termín, alebo zmeniť osobu, alebo máte nejakú chybu. Naozaj cez podporu predaja všetko smerujte. Som rada, že ste si našli čas, že ste vydržali až do toho C-Places. Kľudne predávajte výlety. Výlety viete predať, aj keď máte rezerváciu v stave oka. Dokonca viete výlet predať, aj keď predáte zájazd v inej cestovnej kancelárii, ale chcete mu to ponúknuť. Keď budete predávať Keniu,
alebo z Prahy, alebo z Bratislavy, alebo akýkoľvek iný zájazd. Pozrite si tie výlety. Je to aj to pre toho klienta dobre, že on už vie dopredu. Viete mu vlastne urobiť aj harmonogram na tom výlete. Ja si myslím, že je to krásna pridaná služba. Nebojte sa predávať sitting. Naozaj uvidíte, že čím bližšie k odletu sa budete pozerať toho seat manažera na tých daných letoch, tým menej tých leteniek uvidíte. Ja vám to možno môžem ukázať ešte v rýchlosti teraz na záver na Zanzibare a dám si, že z Bratislavy, aby som vám to rýchlosti ukázala toho seat manažera, ale potrebujem tento termín. Hej, a tu keď si pozriete seat manažera, tak uvidíte, že to je naozaj vypredané, tie miesta najlepšie sú vypredané. A vy keď chcete zabezpečiť proste, aby tí ľudia či už dobre sedeli, alebo boli rodiny pokope, aby ste sa toho nebáli, aby keď vám náhodou budú meškať klienti na letisko, hej, tam už to môže miesto v lietadle ostať akékoľvek, tak im to zabezpečí, naozaj je to zlomok ceny. Ešte raz vám ďakujem za váš čas, želám vám úspešné predaje leta, a takisto už aj potom exotiky. Želám vám veľa spokojných klientov, či už vrátených z destinácií alebo budúcich. Nech sa vám darí, neváhajte ma kedykoľvek kontaktovať a želám vám všetko dobré. Čokoľvek vám v stave oka nepôjde, už len na jedinú otázku odpoviem. Máte podporu predaja, kľudne im napíšte, že máte záujem ešte o predanie a dodanie sittingu, že vás to tam, či vás to už pustí, nepustí, uvidíte sami. Doplnkové služby, upozorňujem, doplnkové služby viete predať iba do 7 dní do odletu, niektoré aj menej, niektoré viac. Všetko, čo nájdete v Resabičku dostupné, to viete predať. Hej, čiže keď predávate 2 dní do odletu, veľa doplnkových služieb alebo sitting napríklad nebude dostupný. Takže to sú už len moje posledné informácie. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Ja myslím, že som prešla všetko. Ak budete mať nejaké dodatočné otázky alebo budete mať záujem, či už z mojej strany o návštevu alebo online stretnutie, neváhajte ma kontaktovať. Pri rezervačkách, pri konkrétnych prípadoch prosím podporu predaja a nech sa vám teda dobre robí. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem a želám vám krásny zvyšok dňa a teším sa na vás na budúce.